Do piče. Poď sem! Kúka. Poď sem! Dneska máme pekné počasí, slnko svíti. Prečo si mi zobrala? Toto nemôžeš robiť. Toto nemôžeš. Nemôžeš, daj mi, to sú moje okuliare. Moje, daj sem, ja si ich dám sem. Ja si ich dám sem. Prečo? Vydaj. Ešte, rýchlo, to jedno. Usmev. Ožralej, ten je ožralej, má veľké kúpec, smrdí mase špinavej. Ja to Bacigalu zabijem, ja to Bacigalu zabijem, ja to Bacigalu zabijem, ja to Bacigalu zabijem. Ja to Bacigalu zabijem, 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 ja to Bacigalu zabijem. Som si kvôli tebe oholila nohy, a ty ďalšie veci veze istá, kde si koleduješ u mňa od parohy. Zlúbi klamstvá, keď si na ňa zlostá, som sa kvôli tebe nahovnala z brehu, šaty zvonné dala asi mastá, druhá mi už dávno išla za frajerom. Nezastavíš, Bráško. Tú krv nezastavíš. Tú krv nezastavíš. Bráško, tú krv nezastavíš. Lebo to kamarádi. Nebudeme byť kamarádov. My sme cigáni srdcom, kámo. Darmo je to cigán, nebudeme byť kamarádov. Predávám. Toto nie je kamarát, Wow. ktorý sa tupí do teba. Cigáni. Asi. Čo ti je? Čo ti je? Čo ti je? Všetky zastrané pojebané. Aby sa vrátili, aha. Ježiš, nevolá, kto volá. Komu voláš? Mne? Sa mne nevolá, ja som nie. Jakého Lukáša Kopatého, poď. Čičmány. Čo tam je, láska? Neviem, no povedz.
máme robiť? Čuklinky, čuklinky. Čo máme robiť? Čo máme robiť? Pozri sa, Marisa. No, ty krasavica moja, áno.